Rómske osady sa menia na netradičné akvaparky. Deti sa počas tropických horúčav kúpu v potoku. No a vôbec im pritom nevadí, že kalná voda je plná odpadkov. Chudobní osadníci si návštevu kúpaliska nemôžu dovoliť, bazén si preto urobili v potoku. V Kmiňanoch pri Prešove si prázdninujúce deti hrádzu v potoku za osadou vyrobili z rozbitého asfaltu. Aká je voda? V Hermanovciach sa deti kúpu priamo uprostred osady, aby mali hlbšiu vodu, potok si prehradili odpadkami. Všetko tam dali, jak pokrovce, všetko. Aj keď sú hneď nad vodou latríny, rodičia im takéto osvieženie schvaľujú. Je špinavá voda, ale tá kde pôjdu. Celý deň sa kúpajú. V susedných Jarovniciach to vyzerá, že sa deti kúpu priamo na smetisku, z potoka tu vylovili dokonca aj rozbitý televízor. Nemajú kúpeľky, to sa môžu kúpať vo vode. Výborná teplá voda. Netradičný akvapark sme našli aj za osadou, deti tu do plytkej vody skáču z mosta. Voda je asi taká butází. No rodičia o deti zdá sa strach nemajú, zo špinavej vody vraj ešte nikto neochorel. Ešte nikto chorý nebol tam. Z východného Slovenska Martin Jedinák, televízia Markíza.